Vážení občania, z poverenia okresného výboru Komunistickej strany Slovenska vo Zvolene vás všetkých srdečne vítam na 1. májovej manifestácie. Žiadam Rastislava Bobora, člena ústredného výboru Komunistickej strany Slovenska, aby predniesol 1. májový prejav. Vážení občania, uplynulo už 96 rokov, keď zvolenskí proletári spolu s dedinskou chudobou prvýkrát verejne uskutočnili oslavy 1. mája ako sviatku práce a solidarity pracujúcich. 1500 zúčastnených prijalo rezolúciu proti vojne za 8-hodinový pracovný čas a všeobecné volebné právo. Z ústou spomíname na tých, ktorí viedli protestné zhromaždenia a prvomájové manifestácie v rokoch 1922-1923 proti zlikvidovaniu výroby v továrne Unión. Na dlažbu bolo vtedy vyhodených 1600 robotníkov. Po roku 1948 sa 1. máje stali prehliadkou dosiahnutých úspechov a výrazom solidarity s pracujúcimi kapitalistického sveta. Socializmus pozdvihol biedných a nemajetných ľudí a umožnil im dôstojný život. Dve pofebruárové generácie dokázali premeniť Slovensko na modernú, priemyselnú, poľnohospodársku krajinu a zbaviť ho drotrárčiny. Veľkolepé stavby socializmu dokázali pracujúci postaviť bez zahraničných investorov a bez zadlžovania. Zisk zo štátnych podnikov zostal doma pre riešenie náročných hospodárskych úloh a pre zvyšovanie kvality života pre všetkých. Bol v podstate vyriešený bytový problém. Školstvo a zdravotníctvo dosiahlo svetovú úroveň. Družstevná poľnohospodárska veľkovýroba dosiahla sebestačnosť v obilovinách, zemiakoch, produkcii mlieka, mesa a vajec a samozrejme za vysokú kvalitu. Nezamestnanosť sa stala neznámym pojmom. Nerastné bohatstvo, lesy, priehrady, továrne, železnice sa stali všeľudovým vlastníctvom. Po novembrovom prevrate sa privatizáciou, teda rozkrádaním, dostali výrobné podniky do rúk špekulantov a hazardérov, ktorí rozvrátili výrobu a pracujúcich vyhodili na ulicu. Zlodejstvo bolo povýšené na zákon. Nadnárodné monopoly určujú trend politiky na Slovensku a s ňou aj uplatňovanie svojej moci. Dokedy sa bude riešiť alarmujúca hospodárska situácia cudzími investorím za nepochopiteľných výhodných podmienok? Zahraničný investor dostane za vytvorenie jedného pracovného miesta od 30 do 40 tisíc eur. Toto určite nie je cesta k prosperite. Pracujúci už vyše 24 rokov bojujú základné ľudské právo, právo na prácu, teda za život. 400 tisícová nezamestnanosť je zločinom proti ľudskosti. Pravnúci povstaleckej generácie odchádzajú za živobytím do zahraničia, sú nežiadúci vo svojej domovine. Nezamestnaní, bezdomovci, žobráci a 100 tisíce žijúcich pod úrovňou chudoby sú produktom kapitalistickej spoločnosti. V priebehu 24 rokov sľuby vládnych garnitúr v prospech väčšiny neboli naplnené. Hospodárska a sociálna situácia je zlá. Dlh štátu neustále rastie a dosiahol už 7 tisíc eur prepočte na jedného obyvateľa. Človek a jeho zdravie sú najväčšie hodnoty. Napriek tomu sa zdravotníctvo nachádza nad priepasťou. Dve desaťročia sa znižuje stav zdravotných sestier, zrušených bolo tisíce lôžok, rušia sa nemocničné oddelenia a ďalšie zdravotné zariadenia, vrátanie menších nemocníc. Zdravotné zariadenia sú častokrát vzdialené od tých, čo potrebujú pomoc, až 50-70 kilometrov, čo je trestuhodný prístup k starším ľuďom, ktorí pre spoločnosť vytvorili veľké hodnoty. Ceny liekov sú 10-krát vyššie ako ich výrobné náklady. Podobne aj školstvo už 24 rokov prežíva traumu. Chýbajú učebnice,
učebné pomôcky. Vyučovací proces nezodpovedá požiadavkám. Najviac decimované je učňovské školstvo. Ani stredné školstvo nezodpovedá požiadavkám doby. Materské školy boli vo veľkej miere zrušené, budovy rozpredané a dnes chýbajú ako základný predpoklad pre výchovu detí. Vysoká úroveň školstva, ktorú nám závidel celý svet, bola zničená. Súčasné pomery na Slovensku je nutné charakterizovať ako chamtivosť moci kapitálu a zvrátenej morálky mocných. Vlády vyhláseniami bojujú proti nej a nezamestnanosti, ale stále je vyššia. Rozhodujúci priemysel je v cudzích rukách. Štátne podniky takmer neexistujú. Fakty potvrdili, že kapitalizmus je vo svojej podstate protiľudový, vykorisťovateľský a skorumpovaný systém. Spravodlivosti bolo zvonené vtedy, keď politické kreatúry obrali ľudí o bohatstvo, ktoré svojou prácou vytvorili za socializmu. Pravicoví tárani hanobia socializmus, i keď z neho zbohatli. Súčasní privilegovaní buržuji svojou chamtivosťou odhodili posledné zvyšky ľudskosti. Ide im o maximálnu mieru zisku na úkor zamestnancov. Napriek tomu, že produktivita práce rastie, mzdy zamestnancov stagnujú. Kapitalizmus nie je konečnou spoločensko-ekonomickou formáciou. Nachádza sa vo veľkej kríze, drží sa nasadením policajných síl na potlačenie protestných. Ľudí ovláda strach z obavy existenčného charakteru. Novodobí kápovia plnia s horlivosťou každú požiadavku zahraničného investora. V zamestnancoch vidia len pracovnú silu, ktorú treba vyťažiť do špiku kosti za minimálnu mzdu. Bežnou skutočnosťou je, že zamestnávateľia odmietajú príjmať do práce absolventov stredných odborných škôl a učilišť, pretože neprešli praxou a podľa nich nemôžu podať požadovaný výkon. A kde tú prax majú nadobudnúť? Hazarduje sa s mladými ľuďmi, s nádejou našej spoločnosti. Socialistické výrobné vzťahy by im ukázali cestu, ako riešiť perspektívu kvalifikovaného dorastu. Existujúci stav bude trvať dovtedy, kým mlčiaca väčšina sa organizovania rozhodne nepostaví proti krivdám a rozvratu. Pre vašu zaujímavosť, 70% ľudí do 25 rokov nespája svoju budúcnosťou s touto krajinou. To je tomu vina. Kto to zapríčinil? Vážení občania, súčasná vláda mala jedinečnú možnosť plniť svoj vládny program. Zdravotníctvo a školstvo sa zmietá v neustálých reformách. Jedna zdravotná poisťovňa sa stala chimérou. Úpadok pokračuje ďalej. Predvolebné sľuby boli, že nemocničné oddelenie a nemocnice sa nebudú rušiť, ceny liekov budú znížené, zdravotnícke zariadenie sa nedostanú do súkromných rúk a že sa dokončí výstavba fakultnej nemocnice na Rácochách v Bratislave. Výsledok, nesplnené sľuby. V niektorých ukazovateľov sme krajina zázrakov. Neustále sa eviduje, že sa cena liekov ide dole, no pacienti platia vyššie ceny. Skutočne veľmi zaujímavé. Ďalej neuskutočnili sa previerky tej privatizácie, kde boli porušené platné zákony. Pristúpilo sa k skrytej privatizácie. Odpredaj tzv. Nadbytočného majetku. A realitou sa stáva privatizácia 49% Telekom, ktorá je vo vlastníctve štátu a privatizácia časti nákladnej železničnej dopravy Cargo. Tam sú sľuby súčasnej vládnej moci. Žalostný je stav v poľnohospodárstve. Úpadok výroby sa prehlbuje. Výroba nekryje ani 50% sebestačnosť. Obchodné reťazce poskytujú z dovozu svojim zákazníkom častokrát nekvalitné potraviny, lepšie povedané, odpadky. Súčasný stav je darom Európskej únie a domácich lokajov, ktorí likvidovali poľnohospodárske družstvá. Ochrana prírody v Slovenskej republike je vážne ohrozená.
V národných parkoch, napríklad Tanape alebo Národnom parku Nízke Tatry, sa uplatňujú koristnícke vzťahy. Výstavba ďalších hotelov, zjazdoviek a vlekov sú toho boľavým svedectvom. Aj v najvyššej zonácii Vysokých Tatier sa uvažuje s ďalšou výstavbou. To je zločin. Vláda ustupuje biznismenom, pretože je s nimi prepojená. Varovanie ochrancov prírody sa nerešpektujú. Novelizácie rôznych zákonov, ktoré sa prijali ako kompromisy, ktoré nič neriešia. Ide o novelizáciu zákona o nebankových subjektoch, ktorý naďalej umožňuje zdierať chudobné vrstvy obyvateľstva. Verejnosť žiadala nebankové subjekty zrušiť. Ani novelizovaný zákon o viniciach nerieši vážnu situáciu, lebo kým vstúpil do platnosti, developeri skúpili stovky hektárov viníc vykúpených na plochách, kde sa bude stavať. Zákon o preukazovaní majetku je taktiež čisto formálna záležitosť. Vláda Slovenskej republiky stojí pred historickou zodpovednosťou pre budúcnosť Slovenska. Je najvyšší čas, aby preukázala rozhodnosť a nedovolila vykúpiť pôdu zahraničným investorom. Ak stratíme pôdu živiteľku, stratíme domovinu. Ide o podstatu národného bytia, ide o budúcnosť ďalších pokolení. Kolonizácia Slovenska tým bude završená. Kapitalizmus nedokáže zlikvidovať nezamestnanosť, pretože je jeho neodmysliteľným produktom. V Európskej únie sa nezamestnanosť pohybuje v jednotlivých štátoch od 6 do 27 %. Hospodárska kríza pokračuje a rieši sa na úkor pracujúcich. Akurát včera ste mali možnosť počuť, v eurozóne sa zvýšila nezamestnanosť 11,8 na 12,5. Áno, aj takto sa ukazuje koniec krízy. Na vykoristovateľskej podstate kapitalizmu sa nič nezmenilo. Padol mýtus o dokonalosti trhovej ekonomiky. Pracujúci majú len to, čo si nedajú zjať, a získajú len to, čo si vydobijú. Vážení občania, faktom je, že štát nemá vlastnú výrobu ani export. Preto vláda nemá ekonomickú moc, teda ani reálne možnosti riešiť existujúce problémy. Riešením môžu byť len budovanie štátnych podnikov a silnej štátnej banky. Prednosťou štátnych podnikov je, že zisky zostanú doma a výrazne posilňujú štátny rozpočet. Je naivné si myslieť, že Slovenská republika je demokratický a právny štát. Mediálna propaganda s podporou demoralizovaných politikov robia zo socializmu strašiaka. Ústav pamäti národa sa stal hlásnou trubou amorálnosti a zvrhlosti proti všetkým, ktorí uznávajú hodnoty socializmu. Tento štátom štedro dotovaný ústav je najväčším vydavateľom profašistickej literatúry na Slovensku. Na komunistickú stranu Slovenska je uvalená úplná informačná blokáda. Základná ľudská spravodlivosť bude vyjadrená vtedy, keď Národná rada Slovenskej republiky zruší absurdné antikomunistické zákony, lebo všetky sú v rozpore s ústavou Slovenskej republiky a chartou ľudských práv OSN. Komunistická strana Slovenska presadzuje zahraničnú politiku mierového spolunažívania so všetkými členskými štátmi OSN. Nesúhlasíme ani s postojom súčasnej vlády proti Bielorusku, Sýrii, Palestíny. Sme za uznanie Palestíny ako suverénneho štátu. V deň nášho sviatku vyhlasujeme solidaritu s hrdinským kubánskym ľudom, s revolučným procesom v Venezuele, Bolívie, Nikarague, Ekvádore a iných krajinách Latinskej Ameriky. Revolučný proces v týchto krajinách má spoločného menovateľa. Vyvlastniť národné bohatstvo z rúk zahraničných monopolov v prospech svojho ľudu. Podporujeme hrdinský zápas Bratskej komunistickej strany Ukrajiny v boji proti fašizmu a oligarchom. Faktom ostáva, že súčasná vláda na Ukrajine sa dostala k moci za pomoci fašistov,
ktorí plienili a vypalovali objekty komunistickej strany Ukrajiny. A v tomto, týchto zločinoch, ich podporuje NATO aj Európska únia. Hanba im! Vážení občania, v záujme normalizácie vzťahov s Ukrajinou Ruská federácia požaduje federatívne usporiadanie a neutralitu. Ako záruku, že sa nestane členom NATO, Rusko nemôže dovoliť, aby z Ukrajiny boli namierené raketové systémy proti nemu. Vrchné velenie NATO sústreďuje vzdušné sily v Poľsku a pobaltských štátoch. Zlietajú sa ako strigy na snem. A námorné sily Spojených štátov brázdia vody Čierneho mora. Predovšetkým Spojené štáty americké sa nechcú zdať svetového rozhodcu v prospech svojich strategických záujmov. Všade, kde vstúpili, ich žoldnieri zanechali krvavé stopy, rozvrátené a zničené krajiny. Od konca druhej svetovej vojny mali Spojené štáty prsty v 60 štátnych prevratoch vo svete. Na Slovensku existujú len hysterické protiruské výkriky, ktorí nereprezentujú názory občanov. Vďaka ním sme sa stali rukojemníky veľkokapitálu, agresívnej a zločinej politiky NATO, USA a bruselských eurobyrokratov. Zvrchovanosť a suverenita Slovenska zanikla vstupom do NATO a Európskej únie. Vláda Slovenskej republiky plnili a ďalej plnia len ich predstavy a požiadavky. Vážení občania, cieľom komunistickej strany Slovenska je odstrániť sociálne krivdy. Nechceme, aby občan bol otrokom cudzieho a domáceho kapitálu, ale slobodným človekom suverénnej Slovenskej republiky. Dnešný deň je výzvou na jednotný postup so všetkými vlasteneckými silami, ktoré vystupujú proti vykorisťovaniu, to je proti kapitalizmu. Záujmy kapitálu a pracujúcich nikdy neboli totožné. Vládnou mocou prezentovaná demokracia prestala byť hodnou svojho mena. Sme presvedčení, že sila socialistických ideí je nezlomná, inšpiruje v zápase za lepší a dôstojnejší život. My ideme za svojou ideou, ktorá nám káže bojovať proti tým, ktorí orhli väčšinu národa do poníženia, to je do postavenia služobníkov kapitálu. Východiskom z existujúcej neprávosti a morálneho úpadku je svet budúcnosti socializmus. Za radostnú a dôstojnú perspektívu, za skutočné ľudské šťastie je hodno pracovať, bojovať a žiť. Nech žije 1. máj, sviatok práce a solidarity pracujúcich celého sveta. Práci čest. Ďakujem Rastovi Boborovi za prednesenie